som veľmi rád, že sme sa nejakým odstupom znova stretli, lebo v tej kultúre sa naozaj toho napriek uhorkovej sezóne veľa deje. Ja by som najprv začal takým medzinárodným kontextom. Ja zomrel známy francúzsky herec Alain Delon roku, teda vo veku 88 rokov. Tak máš nejaký pohľad na to? Trošku zaspomínať? Jasné. Tak samozrejme, že Delon a Belmondo boli také zásadné ikony francúzského filmu 60. až 90. rokov. Vspomínam sa na množstvo filmov, teraz ide na časkej televíze retrospektíva francúzskej kinematografie, takže Borsalino, Borsalino a spol. Plno ďalších klasických záležitostí včera aj dnes pôjdu rôzne spomienkové veci. Bolo vlastne bazen, mám ako film na, na DVDčku, ešte si ho chcem pozrieť s Romy Schneiderovou plus samozrejme jeho životný osud. Bol to obrovský talentovaný herec s charizmou, ostalo po ňom teda zo pár veľmi kvalitných filmov, ten odchádzanie alebo ten koniec hereckého života už bol taký ťažší. Tuším, v 2019 mal porážku, takže to už bolo také, viem, že teraz sa o tom veľa písalo, že uvažovala, otvárala aj otázku eutanázie. Ale treba si, ho, treba si ho pamätať ešte v plnej sile a teda naozaj... Tak on bol hlavne činný tých 60 a 70 rokov. 80, ešte aj 80. -ky. On bol 60 až 80, vtedy už 90 to išlo troška pomaly. Posledný film bol už také naozaj karikatúra, to bol Cezar v tých v Asterix Obelix. Taká epizodná rola, tiež to hovorili, že mohol sa aj nejak lepšie rozlučiť teda svoju filmografiu. A ešte boli stále až do konca nejaké plány, ale potom teda zdravotné problémy ho úplne od, odstavili. On mal aj také zaujímavé poľské vyjadrenie, neviem, či postreho, smerom Bolo proti tej gender ideológii a smerom, a, k tým progresívnym boli... smerom, ako bol taký antagonista, bol taký konzervatívec Koreja a veľmi to kritizoval, takže nemuseli aj, ho uh -huh. tieto kruhy politické veľmi? Boli, boli aj včera také tie vyjadrenia, že... Keď je mačizmus, bola nejaká, že kvázi, že násilie teraz aj na ženách, že keď zna dať facku znamená mačizmus, tak potom je mačo. Takže to bolo také, vtedy robil nejaký rozruch v nejakej na ne reakcia na niečo, také to bolo, takže... A samozrejme, však uh, mal veľa partneriek. A tak bolo to aj sex symbol svojej doby, treba povedať, v tých 60 rokoch. Presne tak. Však včera bol dokument, Romy Schneiderová a Alan Delon a tam vlastne písal, ako to teda ten film popisoval ich vzťah a ich rozchod a potom teda ešte taký krátky návrat. Je to legenda, dá sa iba tak povedať. Zaujímavé, že teda zomrel vo veku 88 rokov, čo pred tromi rokmi Jean-Paul Belmondo je taký, by som povedal, súputník, aj keď oni nehrali, myslím, že iba v jednom filme hrali spolu. Takže to by sme opustili tú zahraničnú scénu týmto pádom a budeme sa venovať tej slovenskej scéne. Ja som postrehol, román, že teda napriek tej uhorkovej sezóne tu boli dosť veľké také nepokoje, hlavne živené progresívnym Slovenskom. Zrejme to prámenilo aj zo schválenej legislatívy a hlavne si myslím z hľadiska nejakých tých personálnych preobsadzovaní v tých inštitúciách, ktoré spadajú pod ministerstvo kultúry. Ja som postrehol teda niečo z zmene v audiovizuálnom fonde a fonde na podporu umenia. Tam ma zaujíma jedna otázka, skôr teda aký dám slovo, že zachytil som zo strany rezortu Ministerstva kultúry, neviem či to hovorí pani ministerka alebo jej sekčný šéf pán Machala, že aj pani Jaurová stále ešte činná v nejakej tej komisii, neviem či náhodou v audiovizuálnom fonde. Ne, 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 Je to fondom. pravda? na podporu umenia. Ona potom samozrejme, že to ako keby dala na no, právu mieru, respektíve sa vyvinila tým, že umelecké zväzy a umelecké mimovládky dávajú nominácie do rady fondu troch ľudí, Fondu na podporu umenia, pozor. Nemôže v audiovizuálne, lebo tam bola... Ako Dobre, čiže je vo Fonde na podporu umenia. No, v jednej z komisií bola do februára 23 v komisii, čiže ešte pred tým, než aktívne vlastne... Vstúpila do politiky? V no, bola už akože mimo parlamentná politika, hej, ale... ale nebola zvolená ešte Nebola níte. zvolená. Čiže nejak pol roka pred septembrom vraj bola posledné zasadnutie komisie, kedy sa zúčastnila a po tom, ako bola zvolená, tak teraz neviem, či úplne, že aktívne abdikovala, ale zjavne sa nezúčastňovala na rozhodnutí komisii. Predpokladám, že dala nejaký abdikačný list. To, že fungu, figuruje v nejakých zoznamoch, je možné, ale tvrdí, že už nerozhodovalo žiadnych projektov, čo bolo aj veľký problém. Zase to by každý človek, ktorý je v politike chápal, že nemôže byť v komisii. Bol by to stred záujmov. Presne asi. tak, presne tak. A teda ako vnímáš vlastne tie, viem, že boli nejaké demonstrácie na jednej, bolo nejakých 5000, na druhej nejakých 10 000 ľudí na námestí Slovenskeho povstania v Bratislave. Čo bol taký ten hlavný message v exekutíve, aké tie hlavné výhrady? Lebo ja viem, že tam boli ne. ako dedúhové vlajky ne, treba a klasika. Povedať, ne, ne, Treba povedať, že spúšťajúcim efektom, alebo tým bodom zlomu bolo odvolanie dvojice štatutárov erbových inštitúcií, teda Národného divadla a Národnej galérie. Prvý šel Drlička, potom išla Alexandra Kusa. Samozrejme, že kultúrna verejnosť, to, že za Drličkom je minimálne činohra, sa vedelo už, keď Milanová ho teda odvolávala alebo prijala jeho demisiu po tom známom výroku tak vtedy celé vedenie Národného divadla odlišlo s ním. Bolo jasné, že má silné zázemie a podporu v tejto časti. No a on sa stal takou výkonom. Myslím, že keby Aleksandru Kusu len odvolala, tak by to tak nebolo, lebo galeria, vytvorné umenie, tam nemá také výrazné mienkotvorné osobnosti. Drlička sa správal ako keby Národné divadlo bolo jeho vlastníctvom a mal tam doživotne vyarendovaný post. Je štandard, že štatutára inštitúcií zriadovateľskej pôsobnosti má právo minister vymeniť. I bolo to všetko v súlade s zákonom, to nemôže nikto spochybniť. Ani teda aj jasne povedali že, a deklarovali, že sa nebudú súdiť ani nejak inak pokúšať sa naspäť dostať sa do tej funkcie. No a... Tam bolo ešte zaujímavé to, že tá pani Kusa, ona tam bola nejaký... 14 rokov. 14 rokov, ale predtým ešte jej otec vlastne dostal nejaké veľké zákazky. No, práve tam chcem povedať, že predtým a nie, že tak predchad... predchodkynia tejto riaditeľky, teda Kusej, podpísala zmluvu s uh, ateliérom na rekonstrukciu. Tej ona... galerie Národnej? Národnej galerie. A ona už prišla do rekonstrukcie a potom samozrejme sa ešte pripravila pri... To je vlastne tá, čo je na nábreží, áno, Dunaja. Áno, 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 áno. A potom sa ešte podpisovali nejaké dodatky, lebo tak na začiatku nebola, ale potom no. už samozrejme dodatky robila. Ale vieš, ak je to na Slovensku, keď vieš, ako to funguje, teda, alebo hľadáme, no to... tak ako keď niekto dostane obrovskú zákazku, to musela, zák musela, do, dokončím Roman. Keď ano. niekto dostane nejakú veľkú zákazku z nejakej inštitúcie, tak a nakoniec si tam ešte tej inštitúcie, odkiaľ si dostal veľkú zákazku, si úvodzovkách urobíš vlastnú dceru štatutárkou, lebo tak sa to tu vysvetľuje, tak proste sa to tak aj potom berie, že nie, že niekto iný to vyhlasuje ten tender a potom len nejaké čiastkové peniaze sa dávali o tej dcery, ale že aj pri tom tendri vlastne sa prejavil nejaký veľký vplyv na tú inštitúciu. Vieš, tak to, sa to potom podáva. Hej. Ja nebudem robiť arbitra, na keď bude audit, No, boli aj nejaké zmeny ohľadom R STVR, teda už teda po novom. RTV sa zmenil na STVR zákonom a menová sa dočasný štatutár, ktorý zrejme pôjde do výberového konania a uvidíme, či sa potvrdí na ďalšie to funkčné obdobie. No ale ty si mal pred časom nejaké také, by som povedal, prezieravé vyjadrenia Nostradamové, že, že dojde k zmene aj v určitých nosných politických Relácia na moderátorských postoch, jednak relácia za 5 12, čo je vlastne pre STVR taká nosná poľská diskusná relácia, ktorá ide v nedelu od, o 5.12 začína myslím, že do jednej, a potom sobotné dialógy, to je zase taká nosná relácia politická slovenského rozhlasu. A tam naozaj došlo podľa tých avizovaných momentálne nových mien v zmene. Takže mňa by zaujímalo teda, ako sa ty na to pozeraš. Ja len poviem, že miesto pána Makaru by mal nastúpiť pán Gudiak na moderovanie relácie za 12 a myslím si, že v tých sobotných dialogoch tam sa um, má zveriť tá dôvera pánovi Matejovi Barankovi Baranekovi. No, treba povedať, že Baránek to už moderoval aj predtým, čiže tam nie je žiadna zmena. Uh, tuším sa alternoval s uh, ešte nejakou kolegyňou ktorá ide zase uh, pani Lacková hey, uh, ako sa volá Lacková myslím Lacková ano a Karolina Lacová Karolina Lacová uh -huh. Karolina Lácová z op 12 ide do Markizy do, kroko do uh, na telo uh -huh. a to čo som povedal bol kvalifikovaný odhad nevedel som kto bude nevedel som ale predpokladal som že nastane nejaká zmena uh, tá nastala. Paradoxne žiaden človek z nejakých alternatívnych médií tam neprišiel. Čiže sa ide do STVčky. Povedal a do STV by som, že došli systémoví hráči. Ja som nepočul, že by sa nejako vyjadrovali predtým, nejaké Aj. nespokojnosti a tak ďalej. Takže mňa by tak zaujímalo, čo od toho očakávaš teda. Že, lebo sú tu také kritické hlasy, musím povedať, ako v tomto okruhu týchto rádí, že vlastne veľká zmena na tom mediálnom trhu neprichádza ani z LSK, TSTV, zatiaľ, že ja teda nesledujem tú televíziu, som uvedal ako nesledovaný predtým, ani to pre mňa nejaký relevantný informačný zdroj, ale ja iba hovorím to, čo tu na, za, počúvam, že v podstate ani títo noví moderátori, ale nebudeme preledigovať, tak nejakým spôsobom nepôsobili nespokojne predtým a boli Hej. v podstate systémoví moderátori iných relácií. Prinesie no, to nejakú zmenu zásadnú, myslíš? Predovšetkým Ve tými... vyváženosti myslím, vieš, Dobre, Roman. Dobre, Len však, aby som občas mohla aj to povedať. E, Gudiak neviem o tom, že by mal nejakú reláciu, takže dajme mu šancu. Nechcem povedať, že on tuším chodil s mikrofónom a, a, a s moderovaním nemá skúsenosti. Karolina Lacová, tá nie je v verejnoprávnych televíziách, ale bola v OP12. Tak by som povedal, Horšie ako Makara to nebude, pretože ten bol extrémne premotivovaný a extrémne aktivistický. Títo noví moderátori idú do nejakého, nejakej, nejakej doby, do nejakej atmosféry v právnych médiách, kde sa na nich veľmi silne apeluje vyváženosť, nestranosť, neaktivizmus. Teda nebudeme dopredu hovoriť, ako, ako budú viesť tie debaty a relácie. Uvidíme a potom ich zhodnotíme možno sa špekulovalo o iných ľudí, tak to nikdy sa asi nerátalo s tým, že by to mali byť ľudia úplne mimo či už korporátne alebo <coughs> verejnoprávne médiá, nejakí ľudia buď z ulice alebo z nejakých vyložené alternatívnych médií. Čiže teraz prídu tí ľudia a prídu do nejakej inej atmosféry. To, čo robil Kovačič v Markize, to bolo jasne za všetkými čiarami. Toším, Puškárova to odmietla, alebo teda hovorili sa také veci, že aj ona to dostala, ona bude mať aj nejakú inú reláciu. Karolina Lácová, jasné, že bola proti transformácii RTVS na STVR, ale neviem, možno že aj podpísala. A tak ona išla do Markízy, no tak v poriadku, že sa z Markízy prišiel tento človek, nemoderoval, nevieme, uvidíme. Každopádne, zrejme má nejaké žurnalistické skúsenosti tuším 6 alebo 7 rokov, robí v médiách, čiže nie je to človek z ulice, no tak zatiaľ nerobme prečostné závery. Tak mali by byť, myslím, že v tie nejaké médiá, kde by vlastne sa zúčastňovali rôzne tie typy názorov, lebo treba aj jedno povedať, že ťažko sa robí nejaká názorová diverzita, keď určité médiá proste rôzne tie prúdy ignorujú a je to navzájom. Proste keď sa nemáme nejaké platformy, kde sa dokážeme baviť s ľuďmi, ktorí sa nechcú s nami baviť, tak je to proste problém. Takže ja si myslím, že tie veľké médiá by mali byť platformy, kde by sa vlastne zišli tieto, strany. A mali by tam byť aj moderátori, ktorí by teda mali dbať o to, aby to bolo naozaj z hľadiska diskusie vyvážené. A to tu nebolo, takže... Takto zase trvá v dvoch rovinách. V tých podenkových, týždenných reláciách vždycky bola opozícia a koalícia, až na malé výnimky, keď je prezident alebo tak, kde je sám a tuším, že ešte aj premiér. Tí chodia občas bez oponenta, alebo teda z definície bez oponenta. V prípade všetkých ostatných tam boli. To, že nie je oponent, je napríklad u Havrana, hej, tam je to jasné. Vyváženosť a spôsob skákania do reči a Mie, času, ako ja, ja som to zdokumentoval empiricky, kedy, kedy keď som bol v jednej relácii, tak uh, asistent zrátal, koľko krát skočil do reči mne a koľko krát skočil moju oponentovi a to bolo tretina ku dvom tretinám. Hej. Takže tam bolo jasné, že keď som ja sa nadýchol a začal niečo hovoriť, tak mi skočil do reči. Verím a dúfam, že títo moderátori budú vyvážení, že teda nechajú radšej nech dajú menej tém, a nech sa aj idú do hĺbky, ako keď 10 tém a teda človek nestihne povedať jednu vetu a okamžite ho zastavia. Takže uvidíme, dúfam, že po tých debatách, ktoré tu boli dlhodobo, si uvedomie aj, aj to vedenie. Ešte jednu vec chcem ale zdôrazniť, že aké sú očakávania. No, treba jasne a jednoznačne zdôrazniť, že Igor Slanina je dočasne poverený. Jeho Cieľom nie je robiť žiadne zásadné koncepčné zmeny, ale má čakať na regulérne zvoleného riaditeľa, ktorý prejde s projektom, ktorý odobrí rada. A vtedy začne náplňať veci, vtedy má dotiahnuť rebranding, vtedy má urobiť zásadné systémové zmeny aj v spravodajstve, príde s novým tímom, bude mať tam programového riaditeľa, výrobného riaditeľa, šéfov jednotlivých zložiek, televíziu, rozhlase a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto je normálne očakávať. Veľa ľudí, aj ja som bol prekvapený, že, že Hlucháneva bola potvrdená ďalej v pozícii, šéfky správodajstva, ale beriem to tak, že nechce robiť takéto zásadné zveny ako dočasne poverený štatutár. On všade hovorí, že on tam nie je na to, aby preformátoval v tomto čase tvár televízie a rozhlasu. On má odovzdať tú televíziu v čo najlepšom stave, regulérne zvolenému riaditeľovi. Čiže ak dneska očakávate, už to, že sa aj vymenili moderátori a tak, je taký krok na hrane, ale dobre, však v poriadku išiel. Sám povedal, že asi by to nebolo únosné, keď je toľko veľa výhrad voči niektorým ľuďom, ale zásadné zmeny z nastavenie v typov relácií, tie dlhšie ako je do kríža, večera s Havranom, tieto by mal podľa mňa riešiť už až regulérny riaditeľ s plným mandátom. Samozrejme, ale dobre si povedal nový generálny riaditeľ. Takéto koncepčné zmeny by nemal robiť dočasne poverený štatutár, Určite by nejaký ľavicový rozmer, e, máme tu konzervatívny, ten by mal ostať, to je do kríža. nejaký ľavicový, nejaký národne orientovaný alebo tradicionalistický alebo nejaký takýto pohľad. Áno, e, silná zostava nebola nahradená ničím, takže tam je priestor. Večera s Havranom buď musí prejsť totálne prekopaním dramaturgie, ale pri Egu Havrana ne, ne, nepochybujem, že on teda bude za seba robiť martyra a pravdepodobne odíde, ako že bol odídený, alebo naozaj nahradená človekom, ktorý by hľadal pravdu a neju postuloval. Takže uvidíme, či v septembrej v programe štúdiu, ktoré bude večera s Havranom, nebude ale mm, každopádne tam náprava má byť. No a... Ale naozaj toto nemá robiť dočasne poverený človek. No hlavne si myslím, že STVR a iných serióznych spravodajstv by sa nemala používať na legálne pojedinské strany, ktoré častokrát tie krajiny vedú. E, terminus techniku z krajina pravica. A to, čo sa týka Holandska, Gerd Wilgers napríklad, ktorý vedie Holandsko, jeho, jeho strana prípade Donalda Trumpa a republikanskej strany Spojených štátov, v prípade uh, uh, melony, pani Meloni, uh, šéfky, Georgie Meloni, uh, šéfky talianskej vlády a tak ďalej a tak ďalej. Proste aj v prípade republiky malo by, nemali by sa použiť tieto ostakigačné politologické dojmy a pojmy, ale mal by sa normálne seriózne hovoriť ako na nejaké alternatíve to je nejakej vládnej strane, pretože to sa veľmi často používa, je to dehonestačné a nie je to pravdivé. No, tam a STVRK ja, v to používa. No, tam ide, že kto? Pokiaľ by to robili moderátori e, alebo redaktori, tak je to problém, pokiaľ príde host a nejaký politický... Nie, aj samozrejme, a, hej, tí interní jasná. moderátori a áno, áno, takisto áno, áno. aj spravodajstvo ako televízne. Toto, to, to by mali, tam je otázka, že vlastenecké strany alebo nejak tak, teraz nejaký naozaj názov, ktorý viac zodpovedá realite, lebo ak existuje nejaká ultrapravicová strana na Slovensku, tak je to Saska. To je totálne ekonomické ultrapravica. Akože minimálne... Ale to štra... môžeš rozprávať ty, keď si tam zástupca politickej strany a politického prúdu a antagonista môže sa to rozprávať o tebe. Ale nie moderátori a nie spravodajstvo áno, áno, ako tretia si... strana. Nemôže tieto ostakiačné dojmy a pojmy používať. Musí byť vecná. Aj tá republikánska. No, to už by sme išli do detajlov. E, o Trumpovi hovoria, že to je ťažký populista, e, e, klamár, zlodej, neviem čo všetko. E, Ultra pravica možno skôr, že tí party bola niekedy taká, a teraz Trumpovské krídlo, a to je teraz väčšinové. E, ale treba jasne povedať, že... No ale nehovoria Som o skoro... krajnej lavici a urte lavici hej, a tak ďalej. Takže tak proste... hovoria, že... Hovoria o progresivistickom krídle, napríklad Alexandra Ocasio, Kortezová, tie štyri tieto, to sú akože to je progresivistické krídlo. Ale krajne a... lavicové, nehovoria krajne no, lavicové. Vieš, to, to, krajná lavica a progresivizmus je ako synonymum už. Hej, no. no, no progresivizmus je ne... oficiálne názov toho prúdu a handlivý je krajná lavica. Alebo radikáli. Vieš, no, toto, to je ten jemná nuance. Je tam, ďnes sa predstavټرom veci, ale je že radikálna pravica a a extrémistická. To je rozdiel, že radikálne je v poriadku, extrémistická je už akože hanlivá. Lebo radikálne že si na nejakom kraji máš z hľadiska politického stredu radikálne názory. Radikálny názor v Spojených štátoch je mať verejné zdravotníctvo. Hej? To je, alebo napríklad verejné vysoké školstvo hradené štátom. To je už radikálny názor. Čo je v Európe úplný mainstream. Takže to je zase treba. Bernie Sanders ho dávali, že to je ťažký radikál. A pritom to je mainstreamový európsky sociálno-demokratický politik.